taká moja povahová črta, ktorú mám a vlastne aj celý život aj z tenisu. Vždycky som trénerov počúvala, rešpektovala a vždy sa snažila robiť to, čo mi povedia. A tak samozrejme, potom už keď budem vedieť, tak budem ja sama aj nad tým rozmýšľať. Ale tak je to hlavne o tom, že on vie, čo robí a ja mu dôverujem a je to taký vzájomný rešpekt a úcta. Nie, tak však jasné, tak nebudem sa tu teraz tváriť, že proste viem tancovať, neviem. Takže preto ho musím počúvať. A on je tu na to ten profík. Potom o 2-3 týždne sa spýtate, ako to bolo. Nie, naozaj áno. Takže keď ste videli nejaké to moje a to rozmýšľanie, tak to bolo to, čo som hovorila, že proste som v týchto veciach veľmi poslušný typ. A asi to bolo aj vidno, že ste to taký možno prekvapení, ale si myslím, že takto to bude fungovať. No, to človek si niekedy myslí, že tak hovorí, že že má ťa v páži, ale akože počúvate, ona naozaj počúva, hej, takže čo, ja sa to proste snažím si to vizualizovať, to pochopiť, lebo som vôbec netušila, že to takéto ťažké. Je to naozaj strašne, strašne ťažké a odkedy som vlastne začala zrovna tancovať, tak každom hovorím, že si myslím, že tanec je veľmi nedocenený šport. Robo je veľmi prísny, je veľmi precízny a si myslím, že veľmi veľa na tých tréningoch odrobíme a bude ma naozaj dosekať, že proste Roba vnímam tak, že je veľký profesionál a chce, aby som to robila perfektne. Samozrejme v nejakých tých medziach, kde ma to vie naučiť do toho času, neviem, možno za 3 týždne, za mesiac, ale si myslím, že je určite taký perfekcionista ako ja a myslím, že v tomto sme si sadli, že nebude to veľmi hi, ale bude to proste naozaj ideme, makáme, robíme a chce ma niečo naučiť. Dobre, teraz ty. Akože si ma nepočul? A ty? Nie, ja s tebou úplne súhlasím. Ako hej, naozaj, to bude to o tom, že ja proste... Ono je to taká výzva, hej, aj pre mňa proste tenistka, najúspešnejšia tenistka proste, že wow, super, neskutočne, čo dosiahla, hej. A teraz to preniesť za ten krátky čas, čo máme na to trénovanie, aby proste na tom parkete vyzerala úžasne ako tanečnička, hej. Čiže pre mňa je to výzva v tom slova zmysle, že proste chce s nej spraviť naozaj tanečničku, ktorá bude vedieť pekne tancovať, bude pekne stáť, bude sa vedieť pekne hýbať, ladne. Takže pre mňa je to, ja som prísny, áno, ako Dominika povedala, ale v takom dobrom slova zmysle, že proste, že naozaj, že chcem mu to naučiť, aby to dobre vedela, aby to nebolo len také, že dojde a niečo tam urobíme, nejaké opičky, nejaké fob, ale proste, aby tancovala. Takže... Naozaj, to je tým môjim cieľom a ja verím pevne na 120%, že to dosiahneme. Určite, takže áno, my to nebudeme na zábavu, ale na tancovanie. Áno, takže dúfam, že vás neunudíme a že sa vám to bude páčiť aj tak, pretože áno. No tak ste mohli byť na tom prvom tréningu, že je to naozaj proste u nás o tom, že áno, mám toto robiť a toto, že neflakáme sa tam, nesrandujeme, nehovoríme o iných veciach. A srandujeme, srandujeme, to treba do toho, hej, treba to odľahčiť. Občas, ale akože, no, je to takéto. Bude to, chceme to dať do toho, aby to bolo o tom tancovaní, o tom, čo, o čom to má byť.